No to je, ako to nám vyzerá? Ešte raz som to vydúpal tuto do sedla, začína sa to tu celkom pekne ukazovať, oblačno začína klesať. A objavili sa tu celkom pekné lajny, chlape, ale zlá správa. Niekto nás predbehol. No a ja by som to aj tak dal nejakou južnou stranou, keďže títo severe sú nejaké moc vyfúkané. Ty čo na to vravíš? No, do toho.